Ahoj moji milí diváci, vítam vás pri novom videu, ja som Ľubo Garáš a dnes sa pozrieme na novú sériu videí, ktorú som už plánoval veľmi, veľmi dlho natočiť, len zatiaľ nebol čas a teraz trošičku času je. Aj chcem sa s vami proste podeliť o tom. A tá nová séria videí nebude vychádzať pravidelne, bude občas vychádzať a bude sa volať Poklady zo skladky. Určite ste už tento názov počuli. Nechal som sa inšpirovať napríklad Discovery Channel, tam to tiež majú, alebo už neviem, proste ostatné TV kanály to tiež robia a majú takéto programy. A veľakrát chodím na autovrakovisko, na vrakovisko ako také a hľadám tam veci, ktoré už nenájdete len tak v obchode, v regáli, medzi cestovinami, ale dajú sa tam nájsť veci, ktoré ľudia vyhodili a neuvedomia si, čo vyhodili. Napríklad som tam našiel raz jednu napravu zo Škodovky, teda prednú. Fakt, že v dobrom stave. Keď som sa otočil, už jeden pán nakladal do vozíka, takže bolo neskoro. Nevadí. V dnešnom videu sa pozrieme, čo som našiel. Povieme si, koľko som za to dal, teda čo ma to stalo a koľko by sme mohli na tom spolu zarobiť. Áno, teda pri ďalšom predaji. Dobre. Takže, keď si môžete všimnúť, mám pred sebou niečo, čo vyzerá ako karburátory. Je to pravda. Ja som najprv išiel s tým, že nájdem si nejaký ventilátor, lebo na Škodovke mi už píska ventilátor, tak že ho vymením. Našiel som taký, síce trošku dolamaný, ale tak potrebujem z neho odriezať taký dvojitý. To vám ukážem neskôr, ale si myslím, že bude výkonnejší. Ďalej som tam našiel takúto srandu, sad zastávka, poviete si, na čo ti prosím ťa sad zastávku. Vyčistím to, odrežem to, ten držiak starý, držiak sa nám možno ešte niekedy na niečo zíde. Umijeme, má to dobovú patinu, čiže je to aj, není to niečo nové, je to stará tabuľa. Dobre viete, že na Wish a na AliExpresse také tabule sa dajú predať, teda kúpiť aj okolo 7-8 eur. Toto sa nedá hoc kde kúpiť, čiže ma to potešilo, zavesím si to do garáže na stenu, potom si to ukážeme, ako to vyzerá po vyčistení. A ešte rozmýšľam, že to aj strieknem presvietným lakom. Nech vidno tú patinu. Dobre, ale teraz k tým dôležitejším a lepším veciam, čo sme našli. Čiže toto všetko, čo ste videli, ešte nevideli ste teda, pardon, ten ventilátor dvojitý, jeden väčší, jeden menší, podľa mňa zo Superbečka jednotkového, alebo prázdne z čoho. To všetko, aj s týmto tu, ma to stalo 6 eur. Čiže 6 eur som dal za to len kvôli váhe. A teraz sa poďme pozrieť, poďme si rozobrať, čo máme. Čiže ja už, ak som odchádzal, išiel som dať na váhu tie veci, ten chlad, ten ventilátor i tú tabuľu, tak som pri jednej bedni na začiatku pri váhe našiel niečo, čo sa mi vzdalo ako karburátor. Reku, dobre, pozriem. A bola to pravda. Čiže našiel som 6 krát, čakaj, tak, somarina, tak, našiel som 6 krát karburátor. Čiže počkajte, nastavíme si to lepšie. V podstate neviem, z čoho sú, nevedel som, pardon, z čoho konkrétne sú, no po istom pátraní na internetoch som stihol, som dal do vyhľadávania IFA 28H1 a našlo mi, že je to karburátor z Trabantu. Karburátor z Trabanta by mal byť asi v podstate všetky. Do Trabantu sa rozumiem asi tak ako do jadrovej fyziky, čiže nič. V živote som Trabant nemal, ani neviem, či tam je jeden karburátor, alebo je tam dvakrát karburátor, alebo proste fakt neviem, Trabant som nemal, ani som v ňom nesedel, cipana. Dobre, to je jedno. Čiže vec sa má tak, že za 6 eur som zohnal funkčný ventilátor, snáď ešte ho skúšame, ale veríme, že je funkčný, tú dobovú patinovanú tabuľu a 6-krát karburátor. Tento a tento je rovnaký. Ďalej,
tento a tento je tiež rovnaký. V podstate už tieto 4 by mali byť rovnaké, len kompletné sú tieto dva. Tento a tento. Takmer kompletné, samozrejme prívod paliva, čo pozerám, že chýba, ale ináč by to malo byť kompletné. Keď sa pozrieme, klapka nám chodí bez problémov, sitič prečistíme. Tu je na sanie, teda na vzduch. Potom sa mrkneme, ako vyzerá plavák. Čo sa týka druhého kompletného, tak tu nám o dosť ľahšie ide tá klapka. Aj sitič ide o dosť ľahšie. No a v podstate to isté. No, pozrieme, ako vyzerá plavák. Či tam vôbec je. Tretí karburátor už nie je vôbec kompletný. Chýba mu v plavákovej komore plavák, aj veko vlastne tej plavákovej komory. Sitič mu chýba, čiže tento kompletný nie je, ale keď si všimneme štvrtý má v podstate škrťaca klapka ide fajn, sitič ide dobre, plavák tam je, bo som pozeral, plaváková komora je tu, teda kryt na plavákovú komoru veko, a dal som nové imbusové skrutky, lebo som nenašiel také staré, aby pasovali dobovo. No a môžeme tento použiť na to, aby sme sanie hodili na tento a budeme mať už 3 rovnaké a takmer kompletné karburátory a jeden nám v podstate ostane len tak, hodíme ho na bazoš za pár eur, to by chcel telo karburátora. Dobre, čiže to sú v podstate 4 rovnaké karburátory, z nich dokážeme spraviť pravdepodobne 3. A teraz sa pozrieme na tie väčšie. Neviem, dvojkomorové asi nesú, lebo nie, nesú, to je jedna komora iba, ale má dvakrát klapku. Vidíme, jedna hore, druhá dole, čiže je to typ IFA 28H1, to je toto, čo som hovoril na začiatku. Aj ten je 28H1 a tieto, ešte som zabudol vám povedať číslo, to je 28HB2. Čiže HB2 a toto je HB4. Vidíme, čiže je tam nejaký menší rozdiel, neviem. Hovorím, že nevyznám sa do trabantov vôbec. HB2, ten nekompletný vôbec, a tento HB3. No chalani, čiže chaos. Kto by mi vedel niečo k ním povedať bližšie, nech sa ozve. A v podstate ideme na to. Mohli ste vidieť, ako som ich skontroloval, vyčistil vlastne tú tabuľu a striekol ju s presvitným lakom. Teraz vidíte, ako si dám gulk kavy. No a v podstate tento karburátor, tento, ten, aj ten sú komplet. Ako myslím na základné veci, hej. Že je tu klapka funkčná, sitič funkčný a vlastne aj je. Plaváková komora pri tomto, kde som si dal vykrišník, je tam dosť vodného kameňa, to vyčistíme alebo dáme vyvariť, uvidíme. Môžeme si natočiť video, ako sa vyvára karburátor. Je dobre to je, no ako už. Môže byť, no. Proste je tam vodný kameň, čiže je s otáznikom kompletný a dobrý. Tento je tiež v poriadku, tento je tiež OK, len na vnímam tú ihlu, ten kolik, aby som mohol prichytiť plavák o veko. Áno, aby sa mi hombal. Čiže to akurát nemám, ale ináč
ináč je fajn. Tento je iba, už iba vlastne odliatok, iba torzo, až na trysky, jedna druhá šruba na vypustenie, klapka, ale v podstate je holý karburátor. Čiže asi tak, ešte raz si to zhrňme, mám 2x28H1, potom mám 28HB4, 28HB2 a toto je čo? HB3, 28HB3 a toto je 28HB2. HB2. No, tak nič. Dobre. HB4. OK, chalani, čiže to by bolo asi tak všetko. Dúfam, že sa vám tá nová séria, to nové nadšenie bude páčiť. Ak áno, zanechaj mi odber, ak si to nový like, po prípade, ak sa ti to video páčilo. A my sa uvidíme pri ďalšom videu a zatiaľ pozeraj tie staré. Takže takto, milí diváci, ahoj.